Takže čaute ľudia, máme tu ďalšie video tému, čo sme si objednali. Teraz sme si objednali veci na starostlivosť o brade. Ideme si otvoriť, čo sme si kúpili alebo objednali. Ešte ak začneme video, poprosím vás, kto ešte u mňa nemá odber, nech to napraví, nech tu dáme odbery. Chcem mať odbery, nechcem zadarmo, robím to pre vás, pre ľudí by pozreli, lebo idú Vianoce, každý by chcel krásne Vianoce mať. Takže poprosím vás odber, lajky. A ešte som si objednal druhé veci, to bude možno asi za týždeň, 2 týždne uvidíme, ale poprosím vás odber, lajky. Ďakujem, takže nebudem zdržiavať, ideme na video. Zrazu takto, volá sa to, že brad olej, to je taká, je to olej na bradu, že keď vám nezarastú kde, alebo vynechajú sa vám také, že za nič, tak môžete si to dať, používať. Objednal som si to prvýkrát. Keď uvidím, že to funguje, lebo tu je napísané, že 100% natural, takže uvidíme a otvoríme si to. Ináč toto stalo okolo 3,7 centov, takže ešte dám do videa peniaze, koľko stali. Takže uvidíme. Je to 30 mm, takže vyzerá to takto. Takto to vyzerá. Je to také masné. Ako hovorím, keď to bude fungovať, tak dám si 30. Objednám si dvakrát, alebo ešte uvidím, či tam nemajú také 50 mg. Takže také Beard olej 30 gramov. Takže takto, týmto videom by som ukončil dnešné video. Takže majte sa krásne, prajem vám dobrú noc. Video natáčam večer. Takže dobrú noc, krásne Vianoce všetkým. Aj dobrým ľuďom, aj nedobrým ľuďom, aj hejterom, aj nehejterom. Ježiš každého miloval. Takže aj my budeme milovať sa radi. Milovať sa a budeme mať sa radi. Takže majte sa a poprosím odber. Dobrú noc.